Poďme sa pozrieť na top 10 krajín, kde za posledných 20 rokov najviac narastol reálny príjem. Koho by som typovala? Začala by som susedmi, povedzme Maďari, Češi. A trafila si veľmi dobre, obidvaja sú v prvej desiatke. Maďari so 61% nárastom príjmu a Češi so 45% nárastom príjmu sú na 8., respektíve 10. mieste. Koho by som ešte videla? Dobre, v poslednom čase mám pocit, že sa celkom darí Poliakom. Ako sú na tom Poliaci? Súhlasím, fakt im ide karta, hlavne v tých posledných rokoch. Aj to ich vystrelilo na 3. miesto s 91% nárastom reálnych príjmov za tých posledných 20 rokov. Takže zatiaľ máš 100% úspešnosť, 3 z 3. Koho by si tam videla ďalej? Tomáš, a čo takí Íri? Írov by som tam čakala ja, priznám sa, lebo tí rovnako ako Poliaci v tých posledných rokoch dobre, ale za celých 20 rokov sú s 33% nárastu toho reálneho príjmu mimo top 10. Poďme sa teda pozrieť na sever. Čo taký Baltik? Litva, Lotyšsko, Estonsko? Všetci traja tam sú, Lotyši so 86% 6. miesto, Estonci dokonca nad nimi s 88% 5. No a úplne najlepšie je na tom Litva, ktorá s 95% skončila na 2. mieste. Wow, good job. Dala si 7 tipov, 6 z toho si tráfila. Ako to bude ďalej, tie posledné 4? Dovolenku som trávila v Grécku. Čo takí Gréci? Prišli ti takí, že sú na tom lepšie ako 20 rokov dozadu? Tak to potom vedia dobre zahrať, pretože, čo je veľmi zaujímavé, tak spolu s Talianmi sú dokonca jedni z mála krajín, ktoré sú v mínuse. 4, respektíve až 5% u Grékov, kde majú ten príjem reálne nižší ako 20 rokov dozadu. Tak s tou dovolenkovou destináciou mi to nevyšlo. Čo taká typická slovenská destinácia? Chorvátsko. Tak toto ti vyšlo, pretože áno, Chorváti s 50% nárastom reálnych miest sú na 9. mieste a sú v top 10. Máš ešte nejaké iné obľúbené dovolenkové destinácie, kde si bola v poslednom období? Mám. Ako je na tom Malta? Bingo, Malta 90% a 4. miesto. Ešte by ma zaujímalo Rumunsko. Prečo? Prišli mi, že boli v poslednom čase chudobní, ale že sa im začalo dariť. Ako je to? Veľmi dobré myšlenkové pochody a v konečnom dôsledku táto logika ťa dostala až ku prvému miestu, na ktorom je Rumunsko so 135% nárastom reálnych miest. A ako to dopadli Slováci? Vidím, že sa na to pýtaš s veľmi malou dušičkou. Chápem, ale áno, sme tam, sme na 7. mieste so 70% nárastom reálnych miest.